Milé, krásne dušičky, rada by som s vami zdieľala takú celkom vtipnú situáciu. A išla som do banky, do jedného obchodného centra a zastala som na streche. A pýtam sa tak samej seba, kde mám zaparkovať, aby som nemusela dlho kráčať cez celé centrum. A ako som tak prichádzala cez rampu, tak vnútro mi hovorí, tam dodávaš, tam ďalej. A tak pozerám, že dobre. Idem a vidím, že ale však tu je dosť veľa miesta tuto v strede a vnútro mi hovorí, nie, až tam ďalej. A hovorím si, no dobre, tak aspoň uvidíme, hej, otestujeme moju intuíciu. Takže som zastavila celkom presne tam, kde mi intuícia povedala. A čo sa stalo? Vojdem cez dvere do obchodného centra a banka je priamo predo mňou. Takže som to vôbec nemala ďaleko a chcem tým vás povzbudiť, aby ste aj vy dôverovali svojej intuícii a že naozaj niekedy sa stačí opýtať a počúvať a odpoveď príde sama.